tými ľuďmi a oboznámili ich s podstatou poľovníctva. Prvú vychádzku som venoval predovšetkým zisteniu miest, kde sa jelenia zver zdržuje, nájsť jej priechody a rujoviská jeleňov. Už o 3:00 popoludní vychádzam tiahlou s vážnicou na hrebeň nad dedinou. Práve tu sa každoročne odohráva divadlo, mnohokrát skryté pred očami nepovolaných. Táto časť revíru patrí k najmalebnejším. Miešaný bukovo-dubový porast lemujú z oboch strán húštiny a na hrebení ich vystrieda vyše storočná smrečina a neveľké lúčky. Ľahký vánok prináša typický pach rujného jelenia. A keďže málo kto napíše o ľuďoch, ktorí aj v tom nevľúdnom počasí sa pohybujú v prírode, ktorí sa starajú o tú zver, ja som sa to snažil dať na svetlovože, ako sa hovorí, na výsline a trošku aj zaspomínal na ľudí, na kolegov, ktorí niektorí už bohužiaľ medzi nami nie sú, ale aj vďaka ich práci slovenské poľovníctvo dosiahlo takú vysokú úroveň, akú v súčasnosti má. V našom rodnom Gemeri, ktorý sa považuje za ekonomicky zaostalý kraj, sami vidíte, máme tu krásnu prírodu, máme tu skvelých ľudí, poľovníkov a aj vďaka nim, ako som spomenul, to poľovníctvo na Slovensku naozaj vykazuje už aj medzinárodne uznávanú úroveň. V tejto knižočke majú naše detičky ilustrácie, ktoré môžeme vidieť aj na tejto výstavke. Je to kniha pána Štefana Rempera, ktorý nás oslovil, proste videl naše práce. Myslím, že to bolo v Lani na Hubertovej jazde zrovna. A opýtal sa nás, že teda, či by sme jeho príbehy z poľovníckeho prostredia nepoilustrovali. No, tak deti sme nejako namotivovali a myslím si, že to vyšlo celkom fajn. A veľa z týchto obrážtekov v tejto knižke je. S poľovníkom Štefanom Remperom sme rozhovor nakrúcali v lokalite Bodnárka, v prekrásnych revúdskych lesoch, odkiaľ je nádherný výhľad na mesto a okolité lesy. Mojou snahou bude dať na papier tie krásne zážitky, ktoré som prežíval po boku priateľov, keďže ich mám nemálo a za ten poľovný život sa človek spoznáva ľudí, vznikajú nové priateľstvá, ktoré si naozaj veľmi vážim. Nestačí v živote poľovníka si naštudovať iba tú povinnú literatúru, ktorá slúži